Ahojte, vítajte na kanáli Biotech USA. Moje meno je Timoja Trajtelová a dnes si povieme, ako správne zostaviť svoj denný jedálniček. Ak vás videá s podobnou tématikou zaujímajú, nezabudnite nám dať subscribe a zapnúť si notifikácie. Pre každého, kto chce z akéhokoľvek dôvodu zmeniť svoj životný štýl, postavu či stravovanie, je vždy dobré zostaviť si denný jedálniček. Na internete môžete nájsť rôzne už pripravené jedálničky, ak si však zostavíte vlastný, môžete si byť istí, že bude obsahovať potraviny, ktoré máte radi a že ho vždy môžete zmeniť s ohľadom na zmeny či potreby vlastného tela. Vyvážená strava obsahuje správne množstvo a kvalitu potravín zodpovedajúcich vašim cieľom a môžete ju zároveň jesť s potešením. Na jej zostavenie budete potrebovať informácie o sebe, o úrovni svojej dennej aktivity, o svojej výške, hmotnosti, stravovacích návykov a tak ďalej. Poďme si však prejsť jednotlivé kroky. Začneme výpočtom svojich kalorických potrieb. Jedným z najistejších spôsobov je dodržiavanie diety s počítaním kalórií, pomocou ktorej môžete schudnúť, nabrať svaly, spevniť postavu alebo napomôcť k celkovému zdraviu. Jedným z najjednoduchších spôsobov, ako presne vypočítať, koľko kalórií potrebujete, je vyplniť tzv. Kalorickú kalkulačku. Tu zadáte niekoľko údajov, na základe ktorých sa vypočíta množstvo kalórií, ktoré potrebujete. K dispozícii sú aj vzorce na počítanie kalórií, ktoré vám pomôžu zistiť vašu základnú kalorickú spotrebu, teda množstvo energie, ktoré telo potrebuje na správne fungovanie. Toto množstvo sa vynásobí príslušnou úrovňou aktivity a dostaneme dennú spotrebu kalórií na udržanie telesnej hmotnosti. Ak chceme schudnúť, musíme toto množstvo znížiť. Ak chceme pribrať, musíme ho zvýšiť, zatiaľ čo ak si chceme udržať zdravie, musíme si toto množstvo udržať. V prípade, že sa chcete dozvedieť, ako presne vypočítať hodnotu bazálneho metabolizmu, určite si pozrite naše video ako na počítanie kalórií. Na výpočet bazálneho metabolizmu BMR možno použiť nasledujúci vzorec. Výsledok sa vynásobí nasledujúcim číslom v závislosti od činnosti. Sedavý spôsob života. Ak nevykonávate žiadnu alebo minimálnu fyzickú aktivitu. Stredne aktívny životný štýl, ak vykonávate 1 až 2 krát týždenne ľahké cvičenie. Stredne aktívny životný štýl, ak vykonávate ľahké cvičenie 3 až 5 krát týždenne. Aktívny životný štýl, ak denne intenzívne cvičíte. Veľmi aktívny životný štýl, ak cvičíte veľmi intenzívne niekoľkokrát denne. Aby ste sa vyhli hladu a tým pádom aj neustálemu vyjedaniu, je dobré zjesť denný príjem kalórií v niekoľkých menších jedlách. Konzumáciou menších jedál sa ľahšie vyhnete veľkým výkyvom hladiny cukru v krvi, to však závisí od jednotlivca, niektorým ľuďom vyhovuje menší počet väčších jedál. Z hľadiska makroživín môžeme hovoriť o sacharidoch, bielkovinách a tukoch. Sacharidy by mali pokrývať približne 45 až 65 dennej spotreby kalórií v závislosti od vašich cieľov. Môžeme hovoriť o zdrojoch jednoduchých a komplexných sacharidov. Prvé sa rýchlo vstrebávajú, takže zvyšujú hladinu cukru v krvi, rýchlo vyvolávajú hlad a podporujú ukladanie tuku, preto by sme sa im mali vyhýbať. Patria sem sladké a múčne potraviny. Pri zdrojoch bielkovín je dôležité, aby to boli potraviny, ktoré obsahujú všetky pre organizmus dôležité aminokyseliny. Patrí k nim mäso, mliečne výrobky, vajcia a morské plody. Kuracie prsia alebo morské ryby sú výborným zdrojom bielkovín. Denná spotreba bielkovín predstavuje približne 10 až 30 kalorického príjmu. Denná spotreba tukov predstavuje približne 20 až 35 našej kalorickej spotreby, z čoho by až tretinu mali tvoriť nasýtené tuky. Kľúčom k úspechu je obmedziť ich príjem na minimum. Dbajte na to, aby ste konzumovali dostatok nenasýtených mastných kyselín, napríklad omega-3. Na tento účel sa odporúča konzumovať morské ryby a rastlinné zdroje mastných kyselín, ako je napríklad lanový olej.
Žiaľ, málo sa o tom hovorí, hoci príjem tekutín je veľmi dôležitý. Máme tendenciu piť menej vody, ako potrebujeme. Hoci pitie dostatočného množstva vody má mnoho výhod. Voda okrem iného zlepšuje výkonnosť počas tréningu, prenáša rozpustné vitamíny a minerály do celého tela a pozitívne pôsobí na trávenie. Pohár vody pred jedlom môže zabrániť prejedaniu tým, že vyvoláva pocit sítosti. Váš denný príjem tekutín by mal byť medzi 2 až 3 litrami nenasýtených tekutín bez cukru a kofeínu, najlepšie vo forme vody. Okrem toho musíte nahradiť aj tekutiny stratené počas cvičenia. Takže začneme počítať a plánovať svoj jedálniček. Ak poznáte svoj cieľ, použite kalorickú kalkulačku alebo vzorec, ktorý som vám spomínala, aby ste si vypočítali svoju dennú spotrebu kalórií a s ňou súvisiacich makroživín. Rozdielte tieto údaje na 5 až 6 jedál, 3 väčšie a 2 menšie. Z potravín, ktoré máte radi a ktoré som spomínala, si zostavte jedálny lístok a na základe kalorickej tabuľky vypočítajte, koľko z každej potraviny môžete zjesť na jedno jedlo. Čo budete potrebovať na zostavenie svojho jedálnička? Tabuľku živín, aby ste vedeli, koľko kalórií, bielkovín, sacharidov a tukov obsahujú vaše potraviny. Nezabudnite na dostatočný príjem nenasýtených tukov, tekutín a vlákniny. Tabuľku, ktorá vám umožní rýchlo vypočítať a zhrnúť príjem kalórií na jedno jedlo a celkový denný príjem kalórií. Po zostavení vzorového denného jedálneho lístka môžete jednoducho meniť zložky, pričom dbajte na to, aby ste neprekročili denný limit. Zhromažďujte svoje obľúbené recepty v samostatnej tabuľke, v ktorej si ich môžete ľahko nájsť a zaradiť do svojho jedálnička. Vyberte si produkty z výrobkov Biotech USA, ktoré podporujú váš cieľ, zdravý životný štýl a pomáhajú vám s vyváženým príjmom. Pevne verím, že vám informácie z tohoto videa pomôžu zostaviť si perfektný a zdravý jedálniček. Pre viac podobných videí nás nezabudnite ďalej sledovať. Ahojte! Biotech USA, the feeling of success.